Dámy a páni, no nazdarec a vítajte ako inak pri ďalšej epizóde tuto nášho Far Cry 5-čky. Dámy a páni, pick your own pumpkins. Jo, sme na pumpkin farme alebo na dýňovej farme, kde sme oslobodili tuto nášho brachu boomera. Kurňa, fix boomer, ty vyzeráš cool jak svinia. Čakal som, že to bude nejaký fakt drsný pes, ale úprimne boomer vyzerá super drsno. Taký, aký je. A počkaj, ja ho môžem pohľadiť? Hell yes, boomrík! Haha, brachu! Myslím, že s týmto chlpáčom ešte zavraždíme hodne veľa kultistov. Dobre, dámy a páni, takže poďme sa pozrieť, čo ideme v tejto epizóde robiť, pretože znova ďalší deň, znova ďalší Far Cry. Máme tu balírnu tu máme. Poďme ju oslobodiť. Ja, úprimne, neviem, či chcem túto hru hrať nejakým štýlom, že by som to strašne rýchlo prebehol, že by som prebehol hlavnú questovú linku. Ja pravdepodobne túto hru chcem hrať fakt ako, chcem si užiť ten voľný pohyb, chcem si užiť proste tie aktivity, pomalíky sa budeme prerezávať tomu hlavnému questu. Oh wow, pozor, čo tam máme? To sú nejaký, ja si to priblížim, aj, zachráňte ohroženého civilistu. Teraz, ktorý je civilista a ktorý nie je civilista? Myslím si, že ja tento je civilista, to znamená, že Tohto keď odpálim. Ty vole, ten žije ešte stále, jo? Predala ide po mne? OK, myslím, že som ho dal headka. OK, vynikajúco. To prdele, ale tento toho nejak veľa vydržal, hej, ukáž? Čo to bolo zač? No. Ty vogo, tento toho vydržal docela dosť, ja neviem, či bol nejaký obrnený. Dobre, brachu, ty si v pohode. Super, teba sme zachránili. Do prdele, ďalší. Kamaráde, to vypadalo jak výbušné. Som čakal, že to môže vybuchnúť. OK, bráte, počúvaj, teba sme zachránili. Mohol by som sa s tebou pekne krásne porozprávať, alebo niečo. Zničený majetku sekty, jasné, získame body. Počúvaj, ale ja sa s tebou... vyzeralo tak, že tento ma ignoruje. Ale tak hej, dostali sme ju za to body, takže pravdepodobne sme ho zachránili. OK, vynikajúco. Dobre, paráda, tam ten odchádza. Dobre, poďme sa venovať, ale ako vravím tomuto tu. Počkaj, aké zbranie teraz mám? Teraz mám normálne peste, mám túto zbraň, ale problém je, že tu, takto tu vyvoláme poplach, ale. A jestli tam bude nejaký obrnený týpek, tak to bude značný problém, hej. Jo, my točíte nemáme žiadne zbranie tiché, som ten luk nechal tam niekde zahodený a ten už je pravdepodobne dávno despavnutý. Ja by som mohol ísť sem hore na túto väžu a obhliadnúť situáciu, pretože ono Z-kom totiž to. A čo to tu máme? O, nejaké náboje? A odtiaľ to by som mohol dokonca snajpiť. OK, Z-kom máme tento klasický dalekohľad, čo je klasika práve o Far Cry hrách, že jo? Pekne krásne s dalekohľadom si môžete, tam máme nejakého, čo to je zač? To je prioritný cíl, přepnout rozhraní. OK, přepnout rozhraní je čo? Je takto, aha. Dobre, ja sa pozerám, že koľko ich tu máme. Tu máme jedného hore, toho by sme mohli explodovať. Problém je, že tu máme alarm. Ale hej, dokedy ten alarm nikto nespustí? Teraz sme maximálne v pohode. A ono to vyzerá tak, že z tejto hry dali preč všetky tie bonusy, čo dostávate za to, že tieto stanovišťa oslobodíte práve pomocou stealthu. Čiže ja sa vôbec na stealth hrať nemusím, hej. OK, dobre, myslím, že toto by mohlo byť v pohode. Že ja keď odtiaľ to začnem snipiť a keby niekto chcel spúšťať alarm, tak ho môžem odpraviť. OK, dobre, dáme. Ten je dead. Otázka je, či bude niekto spúšťať alarm alebo nie. Dobre, ten ideš spúšťať alarm. Tak, ten je dole. Veľmi dobre, ten je dole, tam máme ešte jedného. Boomer, daj ho! Ty pičo, boomera mi bude zabíjať, ty hajzlík. Čiže tam máme ešte jedného, prebíjaj. Ja myslím, že ma vidí, ja ten ma vidí, ale to je v pohode. To je v pohode, pretože keď budeš chcieť spustiť alarm, tak je dead. Woohoo, paráda, easy son. Vynikajúco, tak to sme dali, ako vravím, ten alarm teraz to bolo totiž to na takomto mieste, ktoré veľce jednoducho môžete obstreľovať, to znamená, že nikto ho tak či tak nespustí. Dámy a páni, a tým pádom stanovisko oslobodzené. Páči sa mi na tom hovorí, ja neviem. Ono v minulých hrách, keď ste chceli získať teda plné XP, bonus bez poplachu, aha, jasné.
tak tu nedostávate XPčka, lebo neobmedzuje vám to nejak levelovanie, to, že to oslobodíte, ale dostanete viacej peňazí. Chápem. A to je docela dobré. Neboj sa, ja si nájdem teba a potrestám tady parchant. Ok, to bol myslím John, to bol jeho brácha, že jo? To bol ten brácha, na ktorého území sme a začína ho pekne srať. Jo, tento čuromret. Neboj sa, brate. Ako vravím, ohľadne toho, že to nedostávate XPčka, ale prachy za to, že ako splníte vlastne to oslobodzovanie, je dobré. Pretože prachy sú, dá sa povedať, neobmedzený zdroj. Zatiaľ, čo XPčka boli tak nejak vzácnejšie v tých predchádzajúcich hrách. Všem zbieračom, medvedy sa letos vrátili, nezapomínajte pravidle, zbírajte vždy ve dvojici, nenechajte nikdy ležať odpadky ani jídlo, dávajte si všichni pozor, Doug a Debbie to už pravdepodobne majú za sebou. Ako hovorím, no, takto sa mi to páči viacej, pretože XPčka ovlivňujú iná vec a ono tu už XPčka vlastne v tom klasickom slova zmysle ani nefungujú už. Tu sú tie výzvy, že jo, čiže ono ten systém bol tak nejak prekopaný a musím povedať, že takto mi to vyhovuje viacej, pretože fakt to dáva väčšiu slobodu v tom oslobodzovaní práve tých jednotlivých stanovíš, jo. Stále sa oplatí ich oslobodzovať stealthom, ale nemusíte to robiť, pretože nie je to až tak nutné. Rváči. Civile ste označení lze najímať. Po najmutí tieto postavy pridají do čety a budú k ní automaticky pridelení. Získate talent vúči schopnosti a pridelte do svojej čety... What? OK, čiže... Najmout? Dispozície Žoldner. No dobre a... Ran into this guy while on patrol. He was ranking all 50 states in ascending order of patriotism. Thought he was a nut job, but... OK, objavená nová oblasť, William Huntley. Ty píčo, tu bude questov a questov týchto všelijakých vedľajších. To je paráda, ale to sa mi ľúbi, hej. No dobre, takže tuto by sme to mali. Počka, tam máme obchodníka. Ja popravde neviem, či si tam chcem niečo kupovať, pretože čo máme tuto? Jo, rozkazy k žatvie. Počka, čo to bolo? John chce, aby do toho sila uložili tolik hnojiva smíchaného z blaženosti, kolem kto jen pôjde. Jo, blaženosť! Takže teraz sa dozvedáme, tomu hovorí tej svojej droge hovoria blaženosť. Dejte si pozor, kdy s ním budete manipulovať. Prudce výbušné. Spoločne sa vydáme k rajské záhrade. Silo. Takže silo by nám malo teraz označiť na mape. Jo, jasné, okej, takže tá droga, ktorú oni používajú, to je blaženosť. Okej, dobre. Docela fajn meno. Že sa tu prefetovávajú a potom sú celý náboženský a shit. A čo máme tuto? Ukáž, poďme si to prečítať. Liste zbarilný, jasné, keď sa si to... Jo, aha, tu sem išiel ten kľúč, že... Ó, san! Otevírate trezory pomocí dálkové odpalovaných výbušín. Získajte talent zámečník, alebo letovací lampa, ktorá vám umožní otevriť trezor bez používaní ďaleko... Jo, výbušín, jasné, takže... Toto neotvoríme, pretože na to potrebujeme výbušinu, ale máme tu plno lovov, to je samo o sebe dobré. Takže už len preto to sa sem oplatilo ísť, ale troška ma fakt prcá. Že neotvoríme ten trezor, hej. Ten akože, ten ma fakt prcá. Nemôžem to otvoriť týmto tu? Ne, to je obyčajná botika, týmto asi neotvorím. Lístek z kancelárske balírny, jasné, lenže ja výbušiny myslím... Nemám teraz také. Alebo mám? Sekundu, pozrieme sa. Jak sa to robilo? Kvečko. Jo, a tu... Ne, dynamit. Jediné, že by som dynamit vyskúšal, Lukáš. Nope, dámy a páni, vyzerá to tak, že dynamit fungovať nebude. Počka, nemáme tu ešte niečo? Počka, prilepovacie výbušiny. Povedzte mi, že nejaké mám. Dálkové odpalovaná klasická trhavina. Jo, ich mám? Koho som ich preboha zobral? Hej, to vôbec netuším, ale... Dám sem jednu a utíkej odpáliť! Hej, boomer, nemal by si tam fakt stáť. Fire in the hole! Yes, otvorené. Lenže vidíte, hej.
Stříbrné pruty se skrývají na každém stanovišti v dalších lokacích v celém Hope County. Pomocí stříbrných prutů si můžete koupit prestižné zbraně, vozidla, oblečený vzhledy. Další stříbrné pruty lze nakupovat a utrácet v obchode v nabídce pozazol, jasné, ok, dobré. Paráda, takže v podstatě můžete si kupovat tyto stříbrné pruty za real life money. Jo, já mám taký pocit, že keď takto odpálíte ten trezor, tak prídete o docela velkou část. Doug? Debbie? It's your attorney. Listen, I don't know where this John C. guy went to law school, but he's got us. He got you coming and going. At this rate, if you don't sell the orchard to John C., you're going to be out in your ass. This way you're going to keep your dignity, you know? I know it's a bitter pill to swallow, and it's going to feel like a loss, a theft even. But at this point, with this guy, maybe you should just play it safe. Sorry again. And you'll get my bill in the mail. OK, jo, já mám taký pocit, že keď to otvoríte takto, tak prídete o značnú časť majetku, ktorá sa tam normálne nachádza. OK, vrhacie nožiky mám, skvelé, mohol by som viac používať tie vrhacie veci celkovo. Vec je, že áno, pomaly, ale iste sa tu dozvedáme, že tí sídovci celkovo to tu majú fakt brutálne vymyslené, jo. Ono, takéto niečo nevybudujete pod len tak z prdele, takéto niečo nevybudujete len tak, že sem prídete a začnete hlásať pičoviny, to vám nikto nezožerie, že jo. Oni to tu majú kompletne podchytené, právne. Distribúcia zbraní, vymetanie hlav, drogy do prdele, hej, toto je tu mafia na úplne inej úrovni, toto je tu aktuálne kult, toto je tu mafia, ktorá sa schováva za kultom, ktorý je, ktorý doslova si tu spravil svoj vlastný štát, že jo, čiže docela masaker, hej. Dobre, tak či tak, toto by sme tu mali, kam sa presuneme ale ďalej, dámy a páni, mali by sme tu mať niekoľko vecí, jo, ja by som si v prvom rade mal zobrať, jo, tu máme čtyřškolku, tu si zoberem a potom pôjdem, ja neviem, kam pôjdeme ďalej, tu je False End, tu máme nejaký kľúč Nixon, jasné, a ja by som mal ísť do toho False End, že jo. Tu sú tie hlavné úlohy, tu je kostel Beránka Božího, tu máme toto a ono by tu mala byť ešte vo False End, by mala byť snad nejaká... Jojo, False End je hlavná úloha. Poďme do toho False End, hej. Poďme to spraviť a uvidíme, či po ceste niečo nájdeme, uvidíme, či po ceste niečo spravíme. Počkaj, kde je tu teraz tá tríkolka? Jo, rovno pred nami, okej, chvála Bohu, je takto krásne vidieť. Aj na minimape, čiže nemusím ju mať označenú, mala byť tu niekde rovno pred nami. Jo, tu je schovaná v poli, hell yes. Dúfam, že sa tu bude ovládať troška lepšie. Ako, ty vogo, oni tu majú zasrané mínomety. Len tak z ničoho nič postavené, no tak to má poser, tak toto ne, hej. Dobre, opustiť vozidlo, ne, to zrovna rozhodne nechceme. Uvidíme, že sa takto trojkoľke bude jazdiť, ja dúfam, že hodne dobre. Dobre, idem správnou cestou hlavne, ale teraz. Ne, idem pekne nahovnou cestou. Mali by sme dať automatické ovládanie, ježiši, kedy sem, priateľia, rovno za mnou, utíkej, Forest, ten už po mne pália. Jo, hej, fuck off, a má, ježiši Kriste, oh no, oh shité. Ok, toto je zlé. S týmito si to budem asi musieť rozdať. Shit. Použij tú lekárničku, baby. Nečakal som, že takáto banda na mňa nabehne. Kurňa, tam sú ďalší, jo. Dobre, jeden dole, druhý dole. Easy sun. Hell yes. Wow, toto bolo troška... To bolo troška krutejšie, no. Človek si... O ne, ja som nechcel nastúpiť, opustiť vozidlo. Jo. Toto bolo... Wow. Nečakal som, že toľko to ich na mňa nabehne. Hej, čo si sa nakrmil, boomer? Ok, dobre, ja si zoberiem nejaké tie... Kde je moja trojkolka teraz? Kde je moja štvorkolka? Že trojkolka? Kde je moja štvorkolka, boha? Vy čuráci ste mi zase niekde zašili štvorkolku. Kde ste mi ju dali, vy seviňáci? Ježiš, že by úplne zmizla? Ne, ona tu niekde musí byť. On mi podľa mňa teraz neukazuje, len ja neviem, kde som sa s ňou vyhúkal, hej. Oni ma tu úplne... Čo to do prdele bolo? Jo, tu je! Aha! Jo, aha, okej, dobre. Trošička som si ju nevšimol. Ty vole, čo to, čo je zas toto predo mnou? What the hell? Fuck off! Ty vole, zrazíme pumu, alebo čo to do prdele je, hej, to je nejaký horský lev, alebo niečo tak. Počkaj, ja myslím, že má rozjebanú...
Hej, ja myslím, že tu trojkolku mám, štvorkolku, trojkolku, ja prečo to hovorí trojkolka? Ja myslím, že tu štvorkolku mám, ooo, čus, brate! Fuck, chcel som ho zraziť, ale nedá sa, pretože... Do prdele ďalšího! Fucking bullshit, hej, vy čuromrdí! Ježiši Kriste, hej! Tu sa človek fakt nepohne bez toho, aby ho niekto nestrieľal. No a poser. Okej, krásna hetka. Dávame ďalšieho. Dobre, boomer ho dal dole. Help me? Well, to rozhodne nie, ja ti helpnem. Helpnem ti Lera tak takto. Jo, ale videl som tu tohoto civilistu, takže toho pravda, že chcem oslobodiť. A plus navyše budem potrebovať nejaké nové vozítko. Takže, jo, čo to? Revolverík, hell yes. Revolveríky sú obvykle docela dobré. Najmout. Jasné, že najmeme. Super, paráda, takže máme najmutého ďalšieho. Ten ale nepôjde teraz s nami, pretože my si za sebou bereme boomera a nastúpim do tohoto ich auta, pretože tá moja štvorkolka, no predale tá mala rozbité minimálne jedno koleso, pretože sa začala ovládať strašne hrozne. Ja mám taký pocit, že oni mi prestrelili koleso, smraďáci. No dobre, tak idem pekne. Ježiši, kedy si tu sami civilisti na kraji cesty, hej. Ja sa nemôžem zastavovať na každom kúte. Oh, fuck! O prdele, to mi nevyšlo. Ježišmaria, tu sú ďalší! Okej, okay, ja padám, hej, ja padám, to sa nedá. Ja dokedy nejakú tú zónu neoslobodím. Fuck! Oh no, vypadí odtiaľto! Ty vole, som dead? Použij lekárničku. Ježiši Kriste! Som nabil rovno do plameňometného chuja. Nie sú tie gulky nejaké pomalé, ižiš. What the hell, hej, ty si kdo? Ty si nepriateľský, mohol by si mi zastaviť, brate? Fakt mám docela problém, auto mi vybuchlo. Čiši myši. Hej, tu človek fakt nemôže prejsť z tejto krajine ani za sraných 100 metrov, aby mu nevybuchlo auto pod prdelou. Ježišmaria, toto je hrozné, ale rovno pred sebou máme ďalšiu štvorkolku. Alebo trojkolku, čo ja viem. Ježiši Kriste, hej. Proste v strede cesty plavieme mečík, že jo, a úplne ma osváhne. Wow, no dobre, tak, čo máme tu? Máme tu aspoň nejaké náboje, moloťáky, jasné, paráda. Jo, máme tu guláš, keby sme... Tam to je moje píčusy. Počkaj, ne, ja si zoberiem aj tak tú štvorkolku. Ale prečo ich nezabiť, keď idú okolo, že jo? Sú to predsa len smraďáci. Tak, dobre, cesta k orientačnému bodu. Hej, ja dám automatické riadenie. Počkaj, jak som dal to automatické riadenie? Shift, jo. Čo je to predo mnou? To je traktor? To je typek na traktore? Ja idem ďalej, ja to serem. Toto nemá... Hej, prestaň... Prestaň robiť automatické riadenie. Nerob automatické riadenie, keď nechcem automatické riadenie. Kurva, to je medveď v strede. Táto krajina sa zbláznila. Táto krajina je šialená. Toto je tu retardované, hej. Medvedi v strede cesty vám tu pobehujú. Keď vás chce zrovna zabiť nejaký čura. Niekto ide stále za mnou. Oni vás teď prenasledujú. Ne, to má po... Ale čo je toto tu? Ale tu by sa mohol zastaviť, ísť sa sem pozrieť, že čo tu máme. Opustiť vozidlo. Prečo táto štvorkolka tak divno ide? Čo mi vždy... Boomer, to si ty? Ty ideš celý čas za mnou. Ty akože šprintuješ celý čas... Neviem, čo som spravil, ale bolo tam... Že zabí ho. Mal nad sebou lepku, tak som ho zabil. Ježiš, tu sú ďalší! Jo, pravda, že sú tu ďalší, že sa vôbec pýtam. Pravda, že je ich plná zasraná pumpa. Cíl byl zachránen. Civilista by... Ja som zachránil civilistu bez toho, aby som to vedel. To je paráda, hej. Tak ono, hej, v tejto hre čokoľvek zabijete, tak niečo sa stane. Čo máme toto tu? Rozkaz k žatve. Kolaps je tady. John chce, abychom do toho sila uložili tolik... Jasné, to sme čítali, takže teraz mi to objaví nejaké nové silo, ktoré... Jo, takže takéto dokumenty, keď nachádzate, tak... Hej! Hej, nemáte tam náhodou nejaké zásoby smraní? Stoj, kokot!
Ty si zas kdo v tej dodávke? Ja neviem, ja to zdávam, hej. Poďme sa pozrieť dovnútra, dúfam, že tu budú mať nejaké... Čo to je? Bejsbolka? Ja bejsbolku zrovna teraz nepotrebujem. Ja poďme sa pozrieť dovnútra, možno tu niečo bude. Hello! Kešík? Yes! Money. Plno. OK, to ma nezaujíma. Ale mal by som si dať do ruky aspoň nejaké granáty alebo niečo. Dám tu nejaké granáty. Ja mám, dám si tieto granáty do ruky. Dobre, tak máme tu ešte niečo. Karnička, paráda. Tie mi pomaly ale iste dochádzajú. Čo máme tu? Pozdra plné, lihovina. Prečo sa toto tu nedá otvoriť? To je divné. Boomer, si tam v pohode, brachu. Čo tu tam prebúha? Ježiš, ne, Boomer. Boomer, ne, nezačínaj si do medojeda. To je príliš veľká kurva. Ono to technicky je medojed, ale ja to budem hovoriť medojed, pretože je to medojed. Fuck off. I don't give a fuck, je to medojed a tam sme skončili. Boomer, myslíš si, že na tam toho BDS-a by si nemal ani ty? OK, proso, líhovina, jasné. Dve základné veci, proso a líhovina. Tento preboj, jak tu chcípol. Neviem, ale toto je najdebilnejšia poláva, aké sa mohlo ocitnúť. Tak. Boomer, čo je? Nebo daj niečo vidíš. Hej, tu máme niekoho! Hello? Boomer, si v pohode? Ja. Tam má vidieť nejaký nepriateľ. Ty si kdo, bráte? To je ten civilista, ktorého sme zachránili. Hej, mohol by si mi niečo povedať k tomu? But he lives in a dump, so it's gotta be bullshit, right? I don't know. Might be worth checking out. We're all rooting for. Týpek, ktorý hovorí, že zostrojil teleporter? Hell yes, k tomu týpkovi ideme. Teleporter by sa nám do prdele zasrane šikol. Ono je to ale 400 metrov od nás, čiže ono je to docela v diaľke. No dúfam, že ma tu nejaká puma nezrazí. Počkaj, čo? Aké mesto? Ja som není žiadno me- Že by tamto mesto? Jo, pravdepodobne tamto mesto, ale to ma teraz nezaujíma to mesto, ja chcem teleportér! S teleportérom to pôjde o mnoho jednoduchšie, čo je tam tá vec? To je teraz už mŕtvý človek. Ježišmaria, tu sú nejaký ďal... To je ďalší civilista? Jo, ďalší civilista! Oprdele! Tu je tuším viac civilistov. Hej, čo tu machruješ proste, hej, zachránil som ťa, super. OK, díky moc za ďalšiu lokáciu, kurňa fix, aké by sme ich už mali málo v tejto hre. Páči sa mi, jak proste tá hra na vás hádže úplne shit tonu informácií. Hej, tu máš tohoto, tam máš tohoto, tu máš hentého, tu máš hlavnú úlohu, tam máš silo, tam máš hento. A rob si s tým, čo chceš, rob si s týmito informáciami, čo chceš. Keď chceš to... Ty vole, to je... What the hell? OK, tam nejdeme. Hej, Boomer. Zabil som ho? Yes, zabil som ho, hell yes, paráda. Kamaráde, ja tu tých sektárov pekne likvidujem. Hej, vy dvaja, vylezte odtiaľ, alebo koľko vás tam je, dobre, si oslobodený. Kong fucking grác. OK, ukľudni sa, boha jeho. Dobre, ideme v prvom rade zničiť toto silo tu. A potom sa ideme pozrieť na ten teleporter. Do prdele, hej. Ten bík tu... What? Ty môj tiket! Ten horský lev, alebo čo to je? Horský lev to je, že? Oh wow! Ty vole, ty vole! Toto je fuck off! Boomer, zachraň ma! Please! Please, Boomer, zachraň ma! Kriste, čo to? Ježišmaria, tu sú ďalší! OK, ten ma chce zraziť. Videli si toho čuráka, jak ma chcel zraziť? Hej, v tejto hre evidente akcia absolútne nikdy nekončí. Pretože ja myslím, že sme sa od začiatku nezastavili. V tejto hre proste idete svoje. OK, kúže, lov, jasné, navnadu, vyberete, prilákate dravce, chladnými zbraniami získate víc navnady a kúži. Jasné, chápem. Čiže teraz som z toho získal nejaké navnady a kúže, alebo som z toho získal hovno. No neviem, ale tu máme toho... Čo je toto vlastne? Jaguár! To je Jaguár? Myslel som, že Jaguár vyzerá troška inak. O, to je jedno. Dobre, ideme zničiť toto silo v prvom rade. Čo je tamto zas? Kriste! Ježiš, to je zase nejaký bake. Tak. Bum!
Ho-ho-ho! Silo zničené, son! Tak, vynikajúco. Wow! OK, dobre. Čo máme tuto rovno pred nami? Poďme sa na to pozrieť. Boomer, ideme sa... Jojo, toto je týpek, ktorý by mal mať teda ten teleportér. Hell yes, bracho! Naval mi svoj teleportér. Čo je toto? Krása. Easy. Easy, very easy, very, very, very... Tak neviem, čo sa tam deje, ale to chcem rozhodne vidieť. Jasné, oslobodené. Počkaj, ale ja som zobral nejakú zlú zbraň, ne? Jo, ja som... Ja chcem toto späť, jasné. Počkaj, všetko v pohode? OK, poďme... Are you fucking kidding me? Koľko vás tu ešte je? Yes! Oslobodený! Dobre, paráda. Hell yes. Tak, poďme oslobodiť tých... Odkiaľ zas po mne stre... Neviem, prečo ten týpek po mne strieľal, to bolo fakt divné, hej. Neviem, či Boomer... Neviem, či Boomer na ňo zaútočil, alebo ktorú Mariu. Prečo tam ten týpek po mne strieľal, to bolo fakt čudné. Počkaj, tu sú ďalší, jo, tam sú ďalší. Počkaj, a kto je toto? To je ďalší nejaký rukojemí? Rukojemí oslobozen. Local pyromaniacs, one of them. OK, dobre, ten je dole, paráda. Takže, čo ty, brachte? Nine mode, seznam pl... To je nejaká elitka, hej. Kámo, to bola nejaká elitka? Významný sektár zabít? Ukáž? To je on, že? Ty vogo, ten mal u seba broku dokonca. Ale jo, ale neviem, čo to bolo zač, hej. Prohledat, kúže ze zajíce, do prdele, to bol nejaký miestny a sektársky mesiar, alebo čo? No dobre, ale ten išiel easy peasy dole. Tak, dobre, to by sme mali, dámy a páňovia. No a teraz sa ideme konečne pozrieť sem, pretože toto tu vyzerá zaujímavo. Teleporter, hovoríš, jo? Mm. Private property, keep out. Do prdele, hej, to bude zase nejaký magor. Brate? Jestli ti to nevadí, ja ten tvoj teleporter vypnem. Vyzerá docela nebezpečný, hej. Počkaj, tu sú zase nejakí nepriatelia. OK, poďme ho vypnúť. To by malo byť asi tu, predpokladám. Interakce. Jo, vypnete generátory. Ten idiot sa tam zavrel. What? Je druhý generátor vypnutý. A rozhodne to vyzerá ako niečo, čo by sme mohli nejak využiť, keby nám dal nejakú super elektrickú zbraň. O čom silne pochybujem? Kde je tretí generátor? Jo, tu je. Prdele, kde si vôbec zobral toľko generátorov, ty retarder? Wow, zachránte Larryho. $300 len za to, že som vypol 3 generátory. Your timing is not a coincidence. Never mind this cult nonsense. It's a pointless distraction. You and I, we have more important things to do. Čo si myslím? Two words, imminent threat. Two more words, global catastrophe. Happy. Do prdele! Ježišmarja, oni sa fakt spavnujú úplne všade, títo čuromrdi, hej! Kultisticky zasraný. Ďalší! Kamaráde, Boomer ho zlikvidoval! Píčo, normálne mu rozsekal hrdlo. Dobre, mohli by sa už ukľudniť, tí kultisti, pretože ja potrebujem zistiť, aká strašlivá globálna hrozba nám hrozí.
imminent threat. Two more words, global catastrophe. Aha. I can't say more. They're listening to everything we say. Jasné. For key words, so they can zero in and blow us to smithereens. Aha. Can't let them. I've got a plan to stop them, and you can help. But we can't make any headway until we destroy their listening devices on the Purple Top Telecom Tower. And if we don't do that, then we can't outsmart them. And we can't outmaneuver them. And damn it, you'll get the idea. Oh, it's showtime! OK, čiže čo do mňa chceš? Vedlejší mise, cesta hrdiny. Tak, poďme sa na to pozrieť. Čo do mňa vlastne chcú? Presne. Cesta hrdiny. Dostanete sa k vieži... niečo. False End, leže ja sa najprv musím dostať do False End, čiže ono ideálne by bolo, keby sme, keď to proste tadyto prejdeme, že jo? Tadyto to prejdeme, poriešime ten False End a potom sa, potom sa postaráme o tú cestu hrdiny. Pretože myslím, že to bude úplne najideálnejšie, takže ideme na to, kto sú tam tí týpci? No, to budú len nejaký pocestný na tých prcal pes. Dobre, takže 700 metrov od nás a po ceste asi 300 metrov od nás by mal byť teda ten False End. Locika kompaso... what the fuck? Locika kompasova, či čo? Ani som to neprečítal poriadne. Dobre, toto je False End, dámy a páni. Tu by sme mali mať nejakých tých rebeľov. Alebo niečo podobné. Munície mám docela dosť na to, aby som si s nimi poradil, jestli tam teda nebudú nejaký obrený čurom redí. Tak, ja môžem sa takto šmiknúť, na to som úplne zabudol. Tak, rozkázať, následovať, podržať, počkať, Gčko, Hčko, jasné. Musíme tí šmejdy vykopať přič. OK, OK. Cool. Tak, tam bude prebiehať určite nejaká bitka teraz medzi nimi. Počkaj, čo? To sa má vyšplhať na vrchol tamtej veže. Nehovorila mi náhodou táto hra, že už nebudeme robiť žiadny bullshit s vežami. Ale vyzerá tak, že stále budeme robiť bullshit s vežami. Vyzerá ako... zaistite False End. Dostanete z blízkosti, zaistite... OK, čiže teraz mám možnosť, ako False End, predpokladám, že už je zajaté. A ja mám teraz možnosť ho zaistiť, že... Dobre, jeden dole, easy. Skúsime sa niekam dostať, skúsime sa premiesniť. Možno na túto vežičku, tu odtiaľto by sme mohli mať peknú snajperskú pozíciu. Máme tam nejaký výbušný barel, dobre, jeden, druhý, tretí. Vôbec nevedia, čo sa deje, hej, vôbec nevedia, kde som, to je vynikajúca správa. Tam máme jedného, tam máme zajaca, jasné. Dobre, boomer dal jedného dole, easy, to bude hetka. Krása hetka. Použiť lekárničku do predele. OH SHIT! Boomer, please! Boomer, oživ ma! YES! Díky, Boomer! Hej, Boomer ma práve oživil. Boomer! Boomer, brate! Ty si najlepší! Ty si najlepší čurák na svete! Díky moc! Jaže, čo ma tu tak zabíja brutálne? Letecká podpora? Jaká letecká podpora, boha jeho? Oh, air support, ok, ja musím odtiaľto asi vypadnúť. Ok, super, paráda, takže máme tu nejaké lietadlo. What? To sú oni? Ja tieto lietadlo musíme sundať dole, hej. Ja mám na to docela... Shit, tam sú ďalší, jo. Ty vole! Ne, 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 ne! Tam máme snajpera! O prdele! Niekde tam je snajper, rovno pred nami. Ja, dobre, snajper dole. Easy. Sejmi ho kulometem. OK, jasné, snažím sa, ale najprv musím kulomet nájsť. Dobre, ďalší dole.
Hej, počkaj, to je špeciál. To je špeciálny nepriateľ. To je troška väčší problém. Jo, tento vydržal trošička viacej. Dobre, takže tu máme niekde mať gulomet, či čo? No ja sa budem snažiť nájsť, kde je toto? To je Boomer? Boomer, idem ti na pomoc, brate, neboj sa! OK, Boomer, vstávaj. Vstávaj, brate, vstávaj. Počkaj, ale ja tento quest nemám označený, preto. Tam máme gulomet? Jo, tu by mal byť gulomet, podľa mňa. OK, dobre, come on, ďalší nepriatelia rovno za mnou. Jo, ne, to je to lietadlo. Jo, idem pre ten gulomet, nebojte sa. Kde je cesta hore? Jo, idem na to. Dúfam, že tu bude ten guláš. Jo, je tu, paráda. Helies. Tak, kde ho máme? Woohoo! Son, you are going down! Dámy a páni, Fallzen doslobodený! Woohoo! Yes! Spread Eagle. Very good. Dobrý názov. He will wipe every tear from their eyes. There will be no more death or mourning or crying or pain. For I know the plans that I have made for you, declared the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. I don't claim to know God's plans, but I know a good thing when I see it. Getting quite a reputation, deputy. You're the first good thing to happen to this valley in a long time. A little help? Are you trying to break your neck? Seemed like a good idea at the time. Yeah. Thanks. Shit. It's you. Sorry, didn't realize. All you've done, might as well add Mover to the list, huh? I thought that Eden's Gate confiscated all of this. Hell, what kind of fair grave would I be if I didn't have a hidden stash? Learn from the best. This town, it's been through a lot, deputy. We owe you thanks, but... I know you're looking for your people. But the truth is, you ain't the only one in need of help. The pastor and I can only do so much. If you could see about lending a hand, be sure to return the favor. What do you say? Ooh. Barry will get you squared away. When you get the chance, come by the church. I'll be there. Ty vogo, vyzerá tak, že pádre je docela kruťastiež. You're doing a hell of a job, kid. But Eden's Gate isn't just gonna sit around with their thumbs up their butts. We push, they push back harder. John's gonna send out birds to try and spot you from the air. And armed convoys to intercept you on the road. You keep your head on a swivel. No, okay, ozbrojený konvoj v údloji, vedlejší mise, skvelé. That dog's got your back, huh? Uff! All the work you've been doing means the resistance has been able to stock up on new supplies. Check out the shop if you get a chance. OK, cool. Takže, dámy a páni, vyzerá to tak, že máme nejaké nové úlohy, uvidíme, kam sa príbeh teraz pohne. Pravdepodobne dostaneme niečo nové od Padreho, plus navyše stále tu máme zlikvidovať tú väžu, alebo čo to. Tak či tak, dúfam, že sa vám táto epizódka páčila, gáno lajkátora, uvidíme sa v ďalšej epizóde, ako inak, tuto nášho Far Cry 5. Dámy a páni, zatiaľ sa majte.